Milí rodičia a deti, ak chcete, aby vám neušla ďalšia rozprávka, dajte odber. Ďakujem. A teraz už, deti, zavrite si očká, začína sa rozprávočka. Kráľ času. Boli dvaja bratia. A hoci mali toho istého otca aj matku, predsa to nevyzeralo, že by mali niečo spoločné. Starší, ten bol lakomý a skúpy, a možno aj preto bol veľmi bohatý. Mladší brat bol chudobný ako kostolná myš, ale taký statočný a čestný, že sa mu nik v dedine nevyrovnal. Mladší brat bol neraz prosiť bohatého a staršieho brata o pomoc, lebo chudoba ho často prikvačila, že nemal doslova ani čo do úst vložiť. Veľa nepýtal, žiadal brata len trošku, len máličko jedla. Ale boháč, ako by nebol ani jeho brat, sa naňho len takto oboril. Nebudem ja dákoho darebáka chovať, ani za nič. Vystrčil ho von z dverí a nepomohol mu. Raz sa stalo, že ho tiež takto nemilosrdne odbil a mladší brat ešte nikdy nebol taký hladný ako práve vtedy. Už nevedel, ako si inak poradiť a tak šiel do hory, že si aspoň nejaké korienky pohľadá, čo by ho zasítili. Hľadal, motal sa po tej hlbokej hore a nemohol nič nájsť. Iba pod jednou jabloňou zbadal popadané divoko rastúce jablčka. Nevadilo mu, že sú kyslé a že mu od nich zuby trpnú. Pochrumal ich celú kopu a potom sa zvalil do trávy a hlboko zaspal. Ako tak spal, snívalo sa mu, že ho ľavá ruka veľmi svrbí a že vo svojej chalupe vidí oheň. Keď sa prebudil, bol premrznutý na kosť. Triasol sa ako osika a veru už sa začalo aj stmievať. Kdeže ja chudák? Teraz zoberiem oheň. Kde sa zohrejem? Hovoril sám pre seba. Brat ma od svojho domu odohnal a dovnútra ma nepustí a v mojej chalúbke už dávno nič nemám, čo by mi zhorelo. Stál tam, premýšľal, čo urobí, až mu zrazu svitol v hlave nápad. Skúsim sa vyškriabať tam na sklenený vrch. Ľudia vravia, že tam vraj horí večný oheň. Nech mi pomáhajú všetci svety. Keď sa ľudia nechcú zmilovať, možno sa nado mnou zmiluje práve tam niekto. A tak sa zobral a vyrazil na cestu. Už zďaleka videl oheň na sklenenom vrchu blčať veľký ohromitánsky. A okolo ohňa sedelo 12 čudesných ľudí. Keď prišiel bližšie, strpol od strachu a veru mal aj zajačie úmysly. Ale napokon si povedal, že ako bude, tak bude. Veru nemá čo stratiť a tak sa vybral k ním. Keď podišiel bližšie, poklonil sa a pekne poprosil. Dobrí ľudkovia, zmilujte sa nado mnou. Som chudobný človek, nikoho na tomto svete už nezaujímam. Veľmi som premrzol a vo svojej chalupe nemám drevo ani oheň. Dovoľte mi trošku sa zohriať pri tomto vašom ohni. Všetci 12 sa na ňo pozreli a jeden z nich povedal. Synu, sadni si smelo medzi nás a poriadne sa zohrej. Urobil teda, čo povedal, a keď všetci mlčali, bál sa aj on slovo vyriecť. Len sa díval do toho ohňa a ukradomky sledoval tých 12. Ako tak pozeral, všimol si, že tí 12 jeden za druhým si vymieňajú miesta. A keď obišli celý oheň dokola, zase bol každý na svojom pôvodnom mieste. V tom priamo z plameňa postal starý plešatý muž so šedivou bradou až do pása a takto sa chudákovi prihovoril. Človeče, nestrácaj tu svoj drahocenný čas. Buď statočný, ale usilovný. Naber si tuna z týchto žeravých uhlíkov a choď domov. Hneď všetci 12 povstávali, nasypali uhlie do veľkého vreca a zodvihli mu ho na plece. On sa im pekne poďakoval a vybral sa domov chodníkom s plným vrecom, ale s veľmi ľahkým krokom, ako by šiel celkom na prázdno. Také ľahučké sa mu zdalo to vrece. Prišiel domov a naradovaný, že už bude mať aspoň teplo, začal vysýpať uhlie uprostred izby. Ale čo to?
Čo to? Ďalší zázrak? Každá iskrička, sotva sa len dotkla zeme, premenila sa na zlatý peniaz. Viete si predstaviť, ako mu bolo? A tak sypal a sypal, až kým všetko z vreca nevysypal. Zrazu pred ním stála ohromná kopa peňazí a všetky boli jeho. Vlastným očiam nechcel uveriť. Až keď hrst dukátov zovrel vo dlani, pochopil, že je to pravda. A tak padol na kolena a ďakoval Pánu Bohu, že ho takto zvláštne požehnal a pomohol mu v tej veľkej biede. Potom mu však napadlo, že tú celú hromadu peňazí nemá ako odmerať. Veru nemal čím. Nuž išiel k svojmu bratovi a poprosil ho, aby mu požičal mericu. Mericu požičať? Rozosmial sa boháč. Čože si ho budeš robiť, ty žobrák? On celkom pokojne odpovedal. Sused mi bol dlžný trošku žita a teraz mi ho vrátil, nuž chcel by som ho odmerať. Brat mu síce neveril ani slovo, ale mericu mu dal, lebo bol zvedavý, že čo s ňou chce robiť. Preto na jej dno pomazal smolu. A mladší brat meral a meral, až tie peniaze všetky pomeral a veru, že ich bolo neúrekom. Keď odmeral, vzal teda mericu a vrátil ju bratovi. Bohatý brat ihneď našiel niekoľko zlatých dukátov prilepených na dne a s veľkým hnevom brata okrikol. Ty potvora akási. Chcel si ma oklamať, ale toto ti nevyšlo. Myslel si, že sa na tvoje dukáty ulakomím, čo? Už aj mi vysyp, kde si tie peniaze vzal. Inak ťa obžalujem, že si tie peniaze ukradol. Mladší brat, pretože bol čestným človekom, mu vyrozprával, ako k tým peniazom prišiel. Po tomto všetkom mal už aj mladší brat viac šťastia a aj viac majetku. Kúpil si pole, dobytok a poctivo hospodáril a ako len najlepšie vedel. Lenže v gazdolstve potreboval aj gazdinu, no a tak čoskoro sa oženil. Vzal si pekné dievča a žil s ňou spokojne a šťastne. Lenže starší brat mu neprestal bohatstvo závidieť a hoci on mal sám obrovský majetok, chcel mať ešte viac a viac. A tak sa jedného dňa vybral na sklenený vrch, aby aj on zbohatol ako jeho brat. Vyškriabal sa teda na sklenený vrch, podišiel k ohňu a začal sa prihovárať 12. Dobrí ľudkovia, dovolte mi, mne, chudobnému úbožiakovi, zohriať sa pri vašom ohni. Nočná zima ma celkom ochromila, nevládzem už ďalej, nemám drevo na oheň. Ale jeden z tých 12 mu takto odvrkol. Synu, ty si sa narodil v šťastnej hodine. Máš veľké bohatstvo, ale si zlý a skúpy. Pred nami klamať nesmieš a za to, že si to urobil, trest ťa neminie. Ako by do ňoho hrom udrel, tak sa boháč preľakol, sadol si medzi tých 12, ale len od strachu ani nemukol. Zrazu si začali dookola jeden po druhom opäť vymieňať miesta a keď sa každý zase vrátil na svoje, povstal z plameňa starý plešatý muž so šedivou bradou a takto prehovoril. Zle sa vodí zlým ľuďom. Tvoj brat je človek statočný a preto je i požehnaný. Ale ty si zlý a preto ťa trest neminie. V tom jeden z 12 chytil milého boháča a bil ho nemilosrdne hlava nehlava a podal ho a druhému a potom tretiemu a tretí štvrtému a štvrtý zase piatému, šiestému a radom až do posledného. A ten posledný, keď s ním skončil, hodil ho tomu 13. starému mužovi priamo do ohňa. A bezmocný boháč len kričal: 13 je nešťastné číslo, 13 nie, ja nie som nešťastný. Tí 12 potom chrúmali žeravé uhlie a keď kohút v dedine zakikiríkal, všetko zmizlo. Na druhý deň hľadala boháča celá dedina. Chodili, volali, ale nič z neho nenašli. Mladší brat možno tušil, čo sa mohlo stať, ale nepovedal nikomu ani slovo. Naďalej si so svojou ženou žil spokojne.
Tešili sa zo života, z toho, ako im dobre bolo a vďačne pomáhali aj druhým. Ale toto ich šťastie nemalo dlhé trvanie. Vybral sa raz náš statočný brat na pole a keď sa večer vrátil domov, nikde svoju milú ženu nenašiel. Chodil sem i tam, volal, vypytoval sa, vyzvedal, ale nikto ju nikde nevidel. Utrápený hľadal deň čo deň, no bez výsledku. Už ho potom nič na svete netešilo a nemal nikde svoj pokoj. No vo svojom žiali sa vybral do sveta, že si milú, svoju milú, nájde. Nech je kdekoľvek a potom ju privedie domov a bez nej sa nevráti. Putoval smutný krížom, krážom, kade ho oči viedli, šiel veľa dní a veľa nocí, až napokon celý vysilený dostal sa k jednému jazeru. Pri jazere stála chalupa. Tu si trochu oddychnem. No a možno sa aj niečo dozviem, povedal si. Vošiel dnu a tam ho čakalo veľmi zlé privítanie. V chalupe nebolo nikoho. Iba jedna žena, ktorá keď ho zbadala, vystrašene vykríkla. Jaj, pre pána Boha, človeče, a ty tu čo chceš? Čo tu hľadáš? Ak sa môj muž dozvie, na oči sa mu ukážeš, hneď ťa zožerie. A ktože je tvoj muž? Opýtal sa. To ty nevieš? Spýtala sa prekvapená žena. Môj muž je kráľ vody. Všetko, čo tu je mokré, má vo svojej moci. Utekaj, lebo keď príde, tak na mieste ťa zožerie. Ach, veď hádam sa nado mnou zľutuje. Kam mám ísť takto proti noci? Ukryte ma prosím niekde, kde by ma nenašiel, prosil ženu, až ju teda uprosil a ona ho skryla pod pec. Po nejakej chvíli prišiel domov kráľ vody. Ešte bol len pred dvermi a už kričal. Žena, človečina mi tu smrdí. Sem s ňou, inak bude zlé. Darmo ho chcela zatajiť, aj tak by ho našiel. A tak aj keď neochotne, vydala mu nešťastníka. Tento chudák sa síce triasol od strachu ako prúd, ale aj tak sa odvážil povedať, že nič zle neurobil a že sa len opýtať prišiel, či niečo nevedia o jeho žene. No, vidím. Statočný si, zahrmel prekvapený kráľ vody. Asi ti odpustím, ale pomôcť ti nemôžem, lebo o tvojej žene som veru nič nepočul. Iba včera som videl pár kačíc po vode plávať a medzi tými asi však nebude. Vieš ty čo? Choď k môjmu bratovi. To je kráľ ohňa. Ten ti pomôže, bude určite viac vedieť. Náš statočný pocestný bol rád, že si po toľkom strachu mohol v pokoji oddychnúť. Hneď na druhý deň putoval zase ďalej, až doputoval ku kráľovi ohňa. Ale ani ten o jeho žene nevedel viac. Poslal ho teda k tretiemu bratovi, kráľovi vetra. Keď tam náš statočný brat prišiel, rozpovedal mu, koho hľadá, a kráľ vetra sa zamyslel, no krútil hlavou sem a tam, ale nevedel mu dať žiadnu stopu. Na veľa mu aspoň toľko prezradil, že sa mu marí, akoby presne takú ženu, ako opisuje, videl pod skleneným vrchom. A keď to náš pocestný počul, ineď sa vrátil tou istou cestou, ktorou prišiel, lebo sklenený vrch bol predsa nedaleko jeho dediny, ale domov ani nenakúkol, len zabočil hore k potoku, čo obtekal sklenený vrch. V tom potoku sa kúpalo veľa kačíc a tie za ním volali. Dobrý človek, nechod tam, lebo tam zahynieš. Ale on sa nedal prehovoriť a šiel ďalej, až prišiel pod vrch. Tam sa pred ním otvorila diera v zemi v samotnom kopci a on do nej vošiel a kráčal vždy ďalej a ďalej. Na tej zvláštnej ceste natrafil na veľa chyží. Pochodil všetky jednu po druhej, až nakoniec prišiel do tej najväčšej. Tu ho zrazu obklopil celý húf strík a strigôňov zo všetkých strán a jedovato ho okrikovali. Čo tu chceš? Prišiel si po ženu? Čo tu chceš? Áno, prišiel som si po ženu, lebo mi povedali, že tu ju naposledy videli, odpovedal im. Veru, tu ju máš.
kričali strigy okolo neho a škaredo sa rehotali. Ale ju nedostaneš. Iba, že by si medzi 100 ženami ju spoznal, ha? Nuž, akože by som ju nespoznal? Aha, veď je tu. A ešte to ani nedopovedal a už s ňou bol v objatí. Aj žena ho objímala a obaja sa veľmi tešili, že sú zase spolu. Po chvíľke mu však pošepkala do ucha. Teraz si ma spoznal, ale neviem, či sa ti to podarí aj zajtra. Lebo nás už bude 200 a zase budeme rovnako oblečené. Ale vieš ty čo? Choď v noci na sklenený vrch, tam je kráľ času, ktorý má 12 sluhov. Spýtaj sa ho, ako by si ma mohol spoznať. A ak si dobrý človek, pomôžu ti. Ale ak si zlý, roztrhajú ťa a nič z teba neostane. Dobre, zašepkal jej naspäť do ucha, pôjdem sa teda spýtať. A ty mi prezrať, prečo si mi tak náhle utiekla? Neutiekla som. Jeden polovník ma vylákal k potoku a keď som tam prišla, len čo ma vodou pofrkal, obom nám narastli krídla a premenili sme sa na kačice. Už som potom nemala na výber, musela som lietať za ním. Až teraz ma doviedol sem a tu ma zasa premenili na ženu. Ale teraz už pôjdem s tebou. Ak si teda dobrý človek, lebo iba vtedy ma spoznáš a kliatbu zlomíš. S týmto sa rozlúčili a ona sa vrátila medzi ostatné ženy, čo vyzerali navlas ako ona. On sa teda vybral hore na sklenený vrch. 12 sluhovia kráľa času sedeli okolo ohňa a keď k ním prišiel náš pocestný, hneď ho spoznali a spýtovali sa, čo chce. Nuž páni, takto by som vám. Rád by som vedel, ako ráno spoznám svoju ženu medzi 200 rovnakými, povedal úprimne. Jaj, dobrý človek, my ti v tomto poradiť síce nevieme, ale počkaj chvíľu, možno náš pán bude vedieť. Onedlho z plameňa povstal starý plešatý muž so šedivou bradou až po pás a riekol. Vnúk môj, všetky budú rovnako poobliekané, len tvoja žena bude mať na pravej topánke čiernu šnúrku. Pekne sa teda poďakoval za dobrú radu a utekal dolu zo skleneného vrchu. Na druhé ráno medzi 200 rovnako poobliekanými ženami hľadal tú svoju a podľa čiernej stužky na topánke ju ihneď spoznal. Keď raz uhádol, čo mal uhádnuť, ani strigy mu ju už nemohli znovu ukradnúť. A keď ste raz dobrý a statočný človek, nemusíte sa báť ničoho a pred žiadnym kráľom, na žiadnom vrchu pýtať si pomoc či dobrú radu. A tak strigy nášmu dobrému bratovi ženu vydali a vypravili ich domov, ako sa patrí. Dali im na cestu peniaze, obilie a dokonca i malú kravu. A tá krava mala na krku krásny zvonec a tejto rozprávky je koniec.